Dobrý deň, vítajte na dnešnom webinári o podaní prihlášky o značku Angažovaná škola a angažovaná komunita. Dnes si povieme niečo o kontexte oceňovania, novinkách v 7. ročníku, kritériách hodnotenia a harmonograme. Moje meno je teda Daniela Ivanová a som programovou manažérkou programu Angažovaná škola, angažovaná komunita a teda aj celého programu výchovy a vzdelávania detí a mládeže k dobrovoľníctvu. V prípade akýchkoľvek otázok vám na ne veľmi rada odpoviem, to na e-mailovej adrese ivanova@dobrovoľníckecentra.sk alebo aj telefonicky 0945 445 995. Povedzme si trošku viac, čo je to oceňovanie angažovaná škola. Angažovaná škola, cena za Service Learningový projekt, oceňuje školy už od roku 2020. Ide o národné oceňovanie, ktoré pripravujeme my v rámci platformy dobrovoľníckych centier a organizácií v súlade s memorandum o spolupráci s Ministerstvom školstva, výskumu, vývoja a mládeže. Angažovaná škola je súčasťou aj medzinárodného oceňovania Regional Service Learning Award, v skratke ERSLA. Čo sa týka druhého oceňovania, ktoré som spomínala, je to tento rok obrovskou novinkou a je ním oceňovanie angažovaná komunita. Práve tento rok, 2026, je úplne prvým ročníkom a rokom, kedy spúšťame aj oceňovanie angažovaná komunita. Angažovaná komunita je opäť tiež cena za Service Learningový projekt. Rovnako pripravujeme my v rámci platformy dobrovoľníckych centier a organizácií v súlade s memorandum, ktoré máme podpísané s Ministerstvom školstva, a rovnako aj angažovaná komunita je súčasťou medzinárodného oceňovania ERSLA. To však týka takého rozdielu medzi angažovanou školou a angažovanou komunitou, tak o značku angažovaná škola sa môžu prihlásiť všetky školy, od materských, základných, stredných až po vysoké školy. O značku angažovaná komunita sa zase môžu hlásiť všetky výchovno-vzdelávacie inštitúcie, kde patria napríklad centrá voľného času, školské kluby detí, školské internáty, ale aj mimovládne neziskové organizácie, ktoré s deťmi a mládežou spolupracujú. Tento rok je prihlasovanie otvorené do 12. júla 2026. V angažovanej škole a v angažovanej komunite vlastne budeme tento rok podporovať len projekty, ktoré sú realizované od septembra roku 2024 do júna 2026. Čiže len projekty, ktoré boli realizované v tomto časovom intervale. A samozrejme také projekty, s ktorými ste sa o značku angažovaná škola ešte nehlásili. Ak napríklad máte projekt, ktorý ste minulý rok hlásili do značky angažovaná škola a tento rok by ste ho chceli vyskúšať v angažovanej komunite, nie je to takto možné. Naozaj v obidvoch značkách akceptujeme len úplne nové projekty, ktoré ste realizovali s vašimi deťmi a mládežou. Poďme si povedať ešte v krátkosti o kritériách, ktoré sú veľmi dôležité pre hodnotiteľky, ktoré projekty hodnotia. My sa naozaj snažíme o veľmi transparentné hodnotenie a každý projekt nerieši jedna hodnotiteľka, ale naopak zaoberajú sa ním dve hodnotiteľky, kde si následne po diskusii povieme potom, aké sú body k danému projektu a rozhodneme, čo s tým daným projektom ďalej. Následne potom víťazov v jednotlivých kategóriách, ako je materská, základná, stredná, vysoká škola a v rámci kategórií, ktoré patria ku angažovanej komunite, potom rozhodne Národná hodnotiaca komisia. Ale vráťme sa ešte o krok späť a povedzme si niečo o základných kritériách hodnotenia. V rámci tých základných kritérií hodnotíme to, aby boli aktivity, ktoré sú v projekte popísané, realizované spolu s komunitou. To znamená, že aby komunita, na ktorú sa projekt viaže, nebola len pasívnym príjemcom toho, čo deti a mládež pre ňu robia, ale naopak, aby aktivity boli nastavené tak, že aj komunita vie deti a mládež niečo učiť, vie im niečo odovzdať a vlastne, aby táto ich snaha vzájomná bola vyvážená.
Ďalším takým základným kritériom je, že deti a mládež sú hlavní protagonisti. To znamená, že deti a mládež by mali byť v čo najväčšej možnej miere, v závislosti od ich veku, hlavnými lídrami týchto projektov. Nemalo by to ísť vždycky iba od pani učiteľky, pána učiteľa, vychovávateľky, vychovávateľa alebo pracovníka alebo pracovníčky s mládežou, ale naopak práve tá snaha by mala vychádzať z detí a mládeže. Okrem toho služba by mala byť prepojená s obsahom výučby, alebo teda aj výchovy. To znamená, že vy si vopred stanovíte nejaké výchovné alebo vzdelávacie ciele, ktoré chcete v práci s deťmi a mládežou dosiahnuť a vlastne celá táto služba, ktorú robíte v rámci projektu, by s nimi mala byť prepojená a mala by k ním vždy smerovať. Okrem toho, ako som už aj spomínala, my prihlášky akceptujeme len prostredníctvom dobrovoľníctvo.egrant.sk. Iné prihlášky, ktoré by ste nám posielali či už mailom alebo poštou, akceptované nebudú, len cez túto platformu. Veľmi dôležité, a tiež som to už načrtla a aj povedala, že akceptujeme len prihlášky, ktoré budú obsahovať projekty realizované v časovom rozmedzi od septembra 2024 a ukončené do júna 2026. Ako tomu bolo aj minulý rok, v rámci angažovanej školy prijímame za každú školu len jednu prihlášku, len jeden projekt, ktorý bol realizovaný. Tým, že značka Angažovaná komunita je tento rok úplne nová, školy alebo teda výchovno-vzdelávacie inštitúcie, internáty, školské družiny, centrá voľného času, ale taktiež aj organizácie pracujúce s mládežou môžu podať maximálne 2 prihlášky tento rok o značku Angažovaná komunita. Pripomínam, o značku Angažovaná škola môžu školy podať len jednu prihlášku. Prejdime na kvalitatívne kritériá hodnotenia. Veľmi dôležité pri kvalitatívnych kritériách je to, že naozaj sa snažíme v rámci aj angažovanej školy a aj značky Angažovanej komunity podporovať práve dlhodobé projekty. Skôr ako keby aj tie víťazné projekty, ktoré my vyberáme, by mali byť projekty, ktoré majú dlhodobý charakter, podceňujú tých detí, podnecujú deti, aby vlastne sa zapájali dlhodobo do dobrovoľníckych aktivít. Čiže skôr vyberáme dlhodobé projekty. Ďalej, identifikácia a analýza potrieb by mala byť založená na ich mapovaní. Čiže skôr ako prejdete k realizácii nejakých projektových aktivít, malo by im predchádzať mapovanie potrieb a potreba, na ktorú reagujete, by mala byť teda vopred zmapovaná, vopred zistená. Veľmi dôležité sú aktivity žiakov a žiačok. Ako som spomínala, žiaci a žiačky, alebo teda aj deti a mládež by mali mať aktívnu rolu pri týchto aktivitách. Veľmi dôležité sú ďalej integrované ciele vzdelávania alebo teda výchovy a ciele služby. A taktiež podstatné je ich prepojenie. To, aké ciele vzdelávania a výchovy si vy ako pedagógovia, pedagogičky, pracovníci s mládežou a pracovníčky s mládežou stanovíte, mali by potom korešpondovať práve aj s tými cieľmi služby, ku ktorým vediete deti a mládež a následne tieto ciele aj jedny aj druhé by mali byť vzájomne prepojené. Okrem toho, významnou časťou každého projektu je reflexia. Práve prostredníctvom reflexie sa deti a mládež ako keby si to uvedomia, že čo sa prostredníctvom takéhoto vzdelávania, takýchto projektov naučili. K čomu sa vychovali, k čomu sa rozvinuli, čo sa im podarilo a tak ďalej. Čiže pravidelná reflexia je veľmi dôležitá v service learningových projektoch. No a dôležité je aj ukončenie aktivity a teda záverečná oslava. Skôr ako prejdem ešte na tohtoročnú prihlášku, tak si povedzme nejaké odporúčania zo skúseností. Pred začatím vyplňania si prosím skúste preklikať celý formulár, popozerajte si jednotlivé záložky tohto formuláru, popozerajte si jednotlivé otázky. A samozrejme v prípade, že vám niečo nie je jasné, kedykoľvek ma kontaktujte. Vo formulári v časti opis aktivity popíšte jasne a presne to, čo sa všetko stalo počas aktivity, ktorú ste vykonávali, kto boli všetky zapojené strany, čo robili, v akej frekvencii a teda ako dlho, ako často. Veľmi dôležité je aj to, že v prílohách nám nezabudnite nahrať fotky na disk, externý disk a skontrolujte funkčnosť tohto linku na externé úložisko. Veľakrát sa nám totiž stáva, každý rok sa to opakuje, že vždy, keď tento link
hodnotiteľka otvorí, tak nemá prístup na tento link. Skontrolujte prosím teda to, že či keď toto externé ložisko, tento link vygenerujete, má naň prístup ktokoľvek s linkom. To je veľmi dôležité. Ak je to možné, ako kontakt tiež uvedte takú mailovú adresu a taký telefonický kontakt, ktorý pravidelne zvyknete kontrolovať aj počas leta. Môže sa naozaj stať napríklad, že nebude nám fungovať teda link na externé úložisko. Môže sa stať, že hodnotiteľka bude mať nejaké otázky, bude sa chcieť niečo dopýtať. Je to veľmi dôležité, pravidelne každý ročník sa nám to stáva a potom je niekedy veľmi náročné sa k vám dostať, keď uvediete mailovú adresu, ktorú napríklad využívate len počas školského roka. No a 5. bod, samozrejme, ak máte akékoľvek pochybnosti, neváhajte nás kontaktovať. Ja naozaj veľmi rada zodpoviem všetko, čo vás bude zaujímať a v prípade potreby konzultácie vás prepojím na danú expertku, konzultantku, ktorá vám tiež veľmi rada pomôže a nasmeruje vás tak, aby ste boli spokojní. Povedzme si ešte niečo k harmonogramu 7. ročníka a 1. ročníka značky Angažovaná komunita. Podávanie prihlášok je otvorené teda do 12. júla. Následne hodnotenie prihlášok začína od 13. júla. A odovzdávanie ocenení plánujeme na 8. októbra. Takže zatiaľ máme hodnotenie a harmonogram pripravený takto. A poďme teraz si pozrieť spoločne tú prihlášku. Ja vám ju teda nazdieľam, aby sme si spoločne prešli jednotlivými krokmi. Dobre, takže toto je tohtoročná prihláška. Svojím obsahom je v podstate totožná s tou minuloročnou, akurát tam potom budete vyjadrovať, či sa hlásite o značku Angažovaná škola alebo o značku Angažovaná komunita. Takže, ako vidíme, na ľavej strane máme niekoľko záložiek, ktoré obsahujú otázky. Prvá záložka, škola alebo teda inštitúcia, sa priamo dotýka vašej školy alebo inštitúcie, ktorá prihlášku podáva. Čiže sú to také základné otázky. Aká ste škola? Ste vidiecká škola alebo inštitúcia, aký typ, v akom kraji pôsobíte, nejaké kontaktné údaje na vás a podobne. Je to pre nás dôležité aj zo štatistických dôvodov, aby sme vedeli vlastne, aké školy alebo inštitúcie sa ku nám každoročne hlásia. Prejdem na druhú záložku, opis aktivity. Opis aktivity je ako keby takým tým hlavným bodom projektu a vlastne vašej projektovej žiadosti, pretože presne tu nám už opisujete to, čo ste so žiakmi alebo žiačkami, alebo teda deťmi a mládežou realizovali. Čiže v úvode nám vypíšete názov projektu a potom postupne sa preklikáte jednotlivými otázkami. Chcela by som upozorniť na otázku 35, kvantitatívne ukazovatele. Ide o vlastne čísla, ktoré vášmu projektu zodpovedajú. Nemusíte sa vôbec tejto otázky báť, ak aj vaše čísla sú nižšie alebo až príliš vysoké, lebo stáva sa aj to. Túto otázku ako keby hodnotiteľky neberú až tak vážne a neberú až tak príliš do úvahy pri tom, keď sa výsledne vyjadrujú k vášmu projektu. Táto otázka slúži predovšetkým na opäť naše štatistické účely, aby sme si vedeli vyhodnotiť, koľko ľudí bolo zapojených, koľko partnerov bolo zapojených, aký bol počet zapojených žiakov v projekte za ten daný ročník a podobne. Takže ak sú aj vaše čísla miernejšie, nižšie, nemusíte sa báť, neovplyvní to váš projekt a nedostanete za to nejaké zhoršené hodnotenie. Dobre, opis aktivity, ja prejdem na záložku prílohy. V otázke 36 vás prosíme, aby ste nám vložili 5 kvalitných fotografií, ktoré zodpovedajú vášmu projektu. Ak by ste náhodou mali nejaký problém, možno formát tých fotografií alebo čokoľvek, určite mi dajte vedieť, veľmi rada vám s týmto pomôžem. No a v otázke 37 už sa vkladá spomínaný link na externé úložisko, kde potom nájdeme aj nejaké ďalšie dôkazy o vašom projekte. Opäť ešte raz pripomínam, prosím, skontrolujte si oprávnenie, kto na tento disk môže prísť sa pozrieť, kto má na to oprávnenie a kto nie. Malo by to byť nastavené tak, aby sa naň pozrel ktokoľvek s linkom. Bude to teda naša hodnotiteľka.
Pri záložke číslo 4 máme teda len jednu veľmi krátku otázku a to je to, ako by ste v prípade postupu do medzinárodného kola a v prípade výhry využili túto cenu. My v rámci značiek Angažovaná škola a ani Angažovaná komunita bohužiaľ finančnú odmenu zatiaľ školám dať nevieme, ale v prípade postupu na medzinárodné kolo v rámci spomínaného ERSLA oceňovania už sú tu nejaké finančné ohodnotenia, už sú tu nejaké peniažky a vlastne zaujíma nás to, ako by ste tieto peniažky vedeli využiť ďalej. Poslednou piatou záložkou je súhlas s poskytovaním údajov v prihláške. Je to klasické vyjadrenie súhlasu v súlade s platnou legislatívou k GDPR, ktorá je vlastne nutnosťou v takýchto formulároch. Takže tu naozaj treba len zvoliť, že nám udeľujete súhlas, bez toho bohužiaľ vašu prihlášku akceptovať nemôžeme. Toľko asi čo sa týka noviniek k značkám Angažovaná škola a Angažovaná komunita. Ja vám naozaj všetkým držím palce. Ešte raz vás vyzývam k tomu, ak by ste mali akékoľvek otázky, čokoľvek potrebovali, alebo by ste mali nejaké technické problémy, som tu určite pre vás a rada vám s čímkoľvek pomôžem. Prajem vám ešte pekný deň a majte sa krásne. Verím, že sa vidíme na oceňovaní Angažovaná škola 8. októbra. Pekný deň.